čo sa stalo? Stalo sa to vtedy, keď je more belasé a vlnky šumia jesennú pesničku. Sa začalo veselo. Viki, Tiki a Alík dostali od Petra krásnu loptu. Len čo Petra odprevadili do školy, začali sa hrať. Lopta poletovala sem tam, až dopadla na čierny klobúk. Juj, ale sa Viki a Tiki zľakli. V tej chvíli celkom zabudli, čo sa patrí povedať, a radšej bežali preč. Starý pán sa usmial, ale jeho psík veru nie. Tváril sa, že to nenechá len tak. A v tej chvíli bola raz, dva naháňačka. Na križovatke sa rozdelili. Viki a Tiki odbehli k veľkému brehu a zviezli sa dolu. Ocitli sa v parku, kde boli práve v tej chvíli psie preteky. A tak sa nič netušiac Viki a Tiki zapojili do pretekov. Odrazu sa spustil dážď a veru poriadny. Malý psík radšej zaliezol pod pánov dážnik a ostalo tam miesto aj pre Alíka. Voda! Plávame! Do toho! Radosne vykríkla Viki. Ako dážď prišiel,
tak rýchle aj odišiel. Kým sa premočení pretekári spametali, boli Viki a Tiki tesne pred cieľom. Všetci ich radosne vítali, len čo sa slávnostne postavili na stupeň víťazov, dostali voňavú špekáčkovú odmenu. Viki a Tiki rozdali víťaznú odmenu všetkým pretekárom. A pravda, že ostalo aj pre malého psíka i Alíka. Viki, Tiki, Alík aj Peter sa opäť stretli na dvorčeku a vydýchli si. Slniečko sa skláňalo za obzor a všetci si zaželali dobrú noc. Aj jeseň odchádzala a do podvečerného ticha sa ešte ozvalo: dobrú noc, Viki a Tiki.